Pohronské osvetové stredisko vyhlásilo literárno-výtvarnú prezentáciu tvorby starých rodičov a ich vnúčeniec s názvom Láska bez podmienok a s motom Píšeme a malujeme spolu. Zapojiť sa môžete v kategóriách poézia, próza a ilustrácia. Uzávierka prác bude 25. októbra a prezentácia vašej tvorby bude 29. októbra. Svoje práce posielajte na uvedenú adresu a na obálku napíšte heslo Láska bez podmienok. Ešte v júni tohto roka sme vás informovali, že Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny poskytne 63 obciam dotáciu na utváranie priestoru na podporu socializácie a inklúzie detí formou detského ihriska v hodnote takmer 3 milióny eur. Žiar z tejto sumy získal dotáciu 45 000. Po schválení dotácie hľadala radnica vhodné umiestnenie ihriska na území mesta, a to vzhľadom na veľkosť niektorých herných prvkov. Nakoniec sa samospráva rozhodla, že nové ihrisko umiestni na oddychovej zóne na etape. Informovala o tom projektová manažerka mestského úradu Ludmila Pašáková. Naše inkluzívne ihrisko bude mať 9 prvkov, z toho 3 sú bezbariérové, a to pieskovisko, hojdačka, hniezdo a kolotoč. Ďalšie 3 prvky sú veľká lodnina, fitedráha a reťazové hojdačky pre 4 deti. Posledné 3 prvky sú infotabula, altánok a 7 kusov lavičiek, aby si mali kde posedieť aj rodičia. Hlavným materiálom hracích prvkov je agátové drevo. Povrchová úprava bude tvorená nátermi v prírodných odtieňoch. Farebné dotvorenie prvkov bude v odtieňoch modrej, šedej či zelenej. Zámerom je vytvoriť ihrisko, ktoré bude esteticky zakomponované do prostredia a nebude v ňom pôsobiť rušivo, uviedol primátor mesta Peter Antal, s tým, že toto ihrisko nevyčleňuje žiadne dieťa a teda bude vhodné aj pre detičky na invalidných vozíkoch. Banskobystrický samosprávny kraj oceňoval zamestnancov svojich stredných škôl a školských zariadení pred ich odchodom do dôchodku. Plaketu, ďakovný diplom, kvet i balíček regionálnych produktov si v utorok 7. septembra prevzalo z rúk podpredsedu kraja Ondreja Luntera osobne 32 z celkového počtu 55 ocenených zamestnancov stredných škôl v našom kraji. Medzi ocenenými bol aj učiteľ Žiarskej strednej odbornej školy obchodu a služieb magister Jan Kohút. Počas svojej kariéry pôsobil magister Kohút ako učiteľ slovenského jazyka, literatúry a občianskej náuky. Ako o ňom povedal riaditeľ školy Miroslav Krajčov, magister Jan Kohút bol obľúbeným, vtipným a veselým učiteľom a skvelým kolegom. Banskobystrický samosprávny kraj pokračuje v aktivitách na zvýšenie zaočkovanosti a po výjazdoch do najmenej zaočkovaných obcí spustil aj očkovanie v školách. Možnosť dostať vakcínu priamo v škole ponúkol zamestnancom, žiakom aj ich rodinným príslušníkom. Kraj tak chce zabrániť scénaru z druhej vlny pandémie, kedy boli deti dlhé mesiace odkázané na dištančné vyučovanie. Očkovanie prišiel osobne podporiť aj minister školstva Branislav Gröling. Gymnázium Ľudovíta Štúra vo Zvolene sa tak stalo prvou školou, v ktorej Banskobystrický samosprávny kraj začal s takýmto výjazdovým očkovaním zamestnancov, študentov a rodinných príslušníkov. Vakcínu priamo v priestoroch školskej klubovne dostala asi 30 záujemcov, prevažne z radov žiakov. Kraj postupne pôjde aj na ďalšie stredné školy, ktoré má v zriadovateľskej pôsobnosti. Doteraz sa na očkovanie v školách patriacich kraju prihlásilo 481 záujemcov, z toho 409 žiakov, 15 zamestnancov a 57 rodinných príslušníkov. Minulý týždeň došlo v okolí obce Lutila k nepríjemnému stretu človeka s medveďom. Medvedica s mláďatmi prekvapila človeka a došlo ku kontaktu. Bránil sa, rovnako sa bránila aj medvedica, ktorá mu spôsobila odreniny. Napadnutý muž sa k incidentu odmieta vyjadriť. Polícia ani nemocnica tento útok neeviduje, keďže ho dotyčný nenahlásil.
Medvede sa pohybujú aj priamo v našom meste, konkrétne v poliach za nemocnicou. Ďalší medveď bol zrazený cez víkend v mestskej časti Kutinky. Na výskyt medveďa upozornila aj nedaleká obec Ladomerská Vieska či Lovčica Trubín. Na výskyt medveďa v meste v lokalite za Žiarskou nemocnicou upozornila aj polícia. Hliadky lokalitu monitorujú, o prípade bol okamžite vyrozumený aj odborný pracovník, špecialista na medveďa hnedého. Polícia občanov žiada, aby sa v uvedenej lokalite z bezpečnostných dôvodov nepohybovali. V prípade, ak zviera spozorujete, okamžite volajte linku 158. V sobotu 18. septembra sa uskutočnilo finále Škoda MTB Maratón v Rajeckých Tepliciach. V upršanom počasí na blatistej trati sa výborne darilo našej cyklistke Janke Dubajovej z cyklistického klubu MŠK Žiar nad Hronom. Na 50-kilometrovej trati podala bojovný výkon a obsadila konečné tretie miesto. V celkovom poradí Škoda MTB Maratónu zvíťazila v kategórii junioriek.